Trpaslíci, tak ako kraslice, teda krásne zdobené vajíčka, patria k Veľkej noci, tak smajle prekvapenej patrí čo? Smiley quiz. Žartovná súťaž? Smiley quiz. Vajíčko od pradávnych čias symbolizuje jar a nový život. Tradícia zdobiť vajíčka vznikla ešte v pohanských časoch, kedy ľudia verili, že namaľované znaky umocnia ich čarovnú silu. Preto dnešný kvíz venujeme práve vajíčkám. Súťažiť budú Anielinka Čertíková, Smajlík a Busa Bošteková. a Busa Bošteková. Smajlík. Trpaslíci, vieme, že vajíčka znášajú vtáky, ryby, hmyz a No. Počúvajte moju prvú otázku. Najmenšie vtáčie vajíčko znáša vrabec. Áno alebo nie? Áno. Aj sám je taký maličký. Nesprávne, Busa. Najmenšie vtáčie vajíčko znáša vtáčik kolibrí. Neváži ani pol gramu. Ani pol gramu? Veď to je ako nič. Presne tak. Existujú však aj obrovské vtáčie vajíčka. A práve o nich bude druhá otázka. Najväčšie vtáčie vajíčko znáša štros. Áno alebo nie? Áno. Áno. Správne. Správne, Aleninka. Najväčšie vtáčie vajíčko znáša naozaj štros. Váži asi 20-krát toľko ako to, čo znesie sliepka. Anielinka má prvý bod a je tu posledná, tretia otázka. V jednej známej slovenskej rozprávke sa vybralo vajce do sveta. Tá rozprávka sa volá Ako išlo vajce na prechádzku. Áno alebo nie? Áno. Ešte vie takého. Aj s bajníkom. S Uníkom. Nie, Nie, Busa. rozprávku poznám. Rozprávku tu poznám. Rozprávku,